Netuším, prečo som si toto doprial len mimo vlastnej kuchyne. Jednoduchý gurmánsky zážitok, na ktorý toho veľa nepotrebuješ. Marinované vajce. Stačí ti vajíčko alebo dve, ktoré uvar v osolenej vode na mäkko. Preferujem pod 6 minút a potom ihneď schladiť v ľadovej vode. Za ten čas pripravíš marinádu. Moju obľúbenú sojovú omáčku Kikkoman tvoria len 4 základné suroviny. Pšenica, voda, soľ a sojové bôby. Takže v nej nehľadaj konzervanty, farbivá ani aditíva. A bielkoviny nie sú pri sojovke o výžive, ale o kvalite. Tie poctivé majú aspoň 8 gramov na 100 ml. Vo vode rozmiešaj lyžičku trstinového cukru a prilej k omáčke. Pridať môžeš aj badián, zázvor, cesnak. Sú to tvoje vajcia. Sprav si originál. Aby zostali pod hladinou, zablokuj ich ťažitkom alebo si pomôž štamperlíkom a nechaj ponorené v chlade do ďalšieho dňa, prípadne dlhšie. Podávaj prepolené s ryžou, šalátom alebo ich vlož do polievky. Marinádu môžeš opätovne použiť alebo varením zredukuj a zužitkuj ako zálievku, dressing alebo ochucovadlo. Lebo už predsa vieš, že treba si variť.